Odišli za prácou do Anglicka a skončili ako žobráci. V deravých karavanoch bez vody žijú už 3. mesiac. Opäť Slováci naleteli agentúre a oklamaní teraz šetria každý cent na cestu domov. Reagovali na inzerát žilinskej agentúry. Práca na farme v britskom meste Kent aj bez znalosti angličtiny. Odmena pre agentúru 240 €. Hneď po príchode však skupinka Slovákov zistila, že budú pracovať pre úplne inú firmu oproti dohodnutej. Som si myslel, že prídem do nejakej anglickej firmy na nejakú anglickú farmu, kde ma budú Angličani riadiť, alebo tam bude nejaký tlmočník, ktorý nás bude vlastne usmerňovať, čo máme robiť a všetko. A my prišli vlastne medzi Rusov a Poliakov. Zmluva, ktorú s Poliakmi po príchode museli podpísať, bola písaná v angličtine. Chlapi sa slovenskej verzie ani po 2 mesiacoch nedočkali. Sme nevedeli, čo podpisujeme. Ani jeden. Takže sme len podpisovali a nevieme ani čo. Bývať mali v plne vybavených karavanoch, lenže diery v stenách, plesne a vybavenie bez jediného spotrebiča svedčia o niečom inom. Jeden zo skupiny potreboval lekára pre kožné ochorenie z plesní. Chlapi spávajú v prešivákoch, čiapkách, termooblečení, v ponožkách, v spodkách, no proste zabalených v spacáku tak, aby a ešte aj tak je zima. Šok prišiel tento týždeň. Poľský zamestnávateľ im oznámil, že do 8. apríla pre nich na farme nie je žiadna práca, no ubytovanie musia platiť aj tak, čo je dosť náročné, keďže zo sľúbenej výplaty nedostávali ani polovicu. Tak máme také výplaty 123 a takéto, takže z toho treba žiť, kupovať si tu všetky prostriedky, všetky na umývanie, sprchy. Hľadali sme konateľa žilinskej agentúry Mobile College, ktorý prácu sprostredkoval, no doma ani v sídle firmy sme ho nenašli. 2 oficiálne telefónne čísla takisto nebral. Skupinka 10 chlapov teraz ráta každý peniaz, aby mali na cestu domov. V neľudských podmienkach odmietajú zostať. Oficiálnu sťažnosť podali už aj na inšpektorát práce. Veronika Chupeková a Zuzana Turlíková, televízia Markíza.